Ahojte, moje meno je Martin a chcel by som sa s vami podeliť o moju skúsenosť s transplantáciou vlasov v Klinikana, ktorú som absolvoval pred zhruba 9 mesiacmi. Je to proces, ktorému treba v podstate dôverovať. Po tých 10 až 14 dňoch vám postupne začínajú rásť vlasy. Tie, kto potom postupne začnú vypadávať, ale tak netreba vtedy nejak stresovať, je to nejaký prirodzený proces. Potom po nejakých 3 až 4 mesiacoch začnú tie vlasy konečne rásť. Vyzerá to lepšie a lepšie. Už po tých 6 mesiacov je vidno nejaký prvý výsledok a postupne sa to zlepšuje stále ďalej a ďalej. Čiže ja už mám nejaký 9. mesiac po transplantácii vlasov. Ak môžete vidieť, všetko je v poriadku, vlasy rastú, je to fajn, som spokojný, takže ak aj niekto rozmýšľate nad transplantáciou vlasov, tak sa nebojte a kľudne to absolvujte. Myslím si, že je to super. Človek už potom po tých 9 mesiacoch, keď už vidí tie reálne výsledky, tak si povie, že nič lepšie nemohol urobiť. Takže toto je taká moja skúsenosť a ak sa niekto bojíte, tak sa nebojte a choďte do toho. Ahojte.